Čaute ľudia, ďalšie video a v tomto videu si ukážeme, ako som ja zabil draka. Taktiež som našiel fortressku a tak. Takže v tomto videu si ukážeme, ako som zabil draka. Nemám čo tu obkecávať a môžeme ísť rovno na to. Tu som si ešte craftil a robil nejaké veci, takže toto môžeme rovno preskočiť. Išiel som do najbližšieho portálu a potom som išiel do Netheru. No a potom vďaka Chunkbaseu som si našiel fortressku, takže len som potreboval ísť na súradnice, ktoré už som vedel. Potom som už došiel do tej fortressky, s Ulting 3 to nebolo vôbec ťažké získať nejaké si blaze rody. Potom som sa snažil získať hlavy, ale neskôr som to hneď rýchlo vzdal. A hneď, ak som sa vrátil, šiel som spať. Takže teraz som rovno mohol ísť na toho draka. Neskôr už mi dochádzali perly, takže som musel použiť stránku Chunkbase. No a Chunkbase neberiem ako cheat, je to taká pomôcka. Potom som došiel ku portálu a draka som mohol ísť hneď zabiť. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through. No, tu som zabil draka a potom som hneď urobil takú blbú vec, takže áno, skočil som do portálu a musel som ísť celú cestu znova. Ľudia, toto mi trvalo cez pol hodinu, takže nebudem vás zdržovať. Ostali. Čo? Nie, ja som hneď skočil do portála. Ty si tupý. Áno, 64 levelov. Potom som si zobral vajco a išiel som hneď po elitru.
Ľudia, že je tento moment úžasný. Potom som sa hneď zobral domov, popratal som nejaké veci, čo som tam získal. Potom som ešte nejak enchantil s tými levelami, čo som tam získal z toho draka. Áno, po druhýkrát, čo som tam musel ísť. Takže potom už nič také som nerobil a ako som hovoril, som len enchantil. Takže Elytru som získal, dúfam, že ste si toto video užili a ja sa s vami budem tešiť na ďalšie video. Čaute. Ale ten odber môžeš dať.